Po vyhlásení konkurzu spoločnosti Chemes, ktorá bola jedinou teplárňou v Humennom, sme okamžite ako mesto začali iniciovať výstavbu nových tepelných zdrojov v Humennom v spolupráci s Ministerstvom hospodárstva Slovenskej republiky a štátnym teplárenským holdingom MHTH, kde sme našli porozumenie a podporu. Sme začali pripravovať projektové zámery, a pričom jednu kompletnú projektovú dokumentáciu aj so stavebným povolením na tepláreň na Sokoleji sme odovzdali MHTH. Piatok 28. marca v podvečer sme spustili prevádzku týchto nových zdrojov tepla v Humennom, odpojili sme sa od Chemesu, a pričom teda ľudia nepocítili toto odpojenie a tento prechod. Celé zásobovanie teplom zmenilo svojho dodávateľa tepla. Prechod bol plynulý, nevyskytli sa žiadne také závažné nedostatky. Je tu taká veľká istota, že nech sa deje, čo sa deje, vždy je tu záložný zdroj, ktorý je plnohodnotný. Je to skvelá informácia pre ľudí, pre tých 20 000 ľudí, ktorí odoberajú to teplo. Takže áno, opadol veľký kameň spod srdca. Sú to 3 záložné zdroje, sú to tuto, v tejto lokalite za zimným štadiónom, jedna teplárenie na sídlisku pod Sokolejom a jedna je za strednou odbornou školou technickou, čiže ide o 3 nové zdroje, ktoré budú slúžiť mestu Humene a jeho obyvateľom. My sme boli vyzvaní mestom, aby sme pomohli mestu v možnej kritickej situácii, ktorá, ako vidíte, nastala, a sme sa k tomu veľmi zodpovedne postavili. Aj vďaka pochopeniu mnohých konkrétnych zamestnancov mesta, spolupracujúcich organizácií a ochote aj našich pracovníkov podieľať sa na tomto vysokonáročnom procese realizácie náhradných zdrojov. Ako vidíte, sa to úspešne podarilo a my sme všetci veľmi spokojní, že sme mohli zabezpečiť dnes o polnoci nábeh náhradných zdrojov tepla tak, aby to občania absolútne nejakým spôsobom pocítili. Na to sme veľmi hrdí a ďakujem aj pánovi primátorovi a mestu, že nám dali túto dôveru, aby sme im túto situáciu takýmto spôsobom vedeli zabezpečiť.